Samozrejme, cesta sa neobíde bez stresov. Sme na letisku vo Viedni, ale nech sa ma prosím s rýžovou kašou do lietadla, tak to musíme zjesť hneď teraz tu na pri security. Odmerám si glykemiu a hneď teraz idem jesť, lebo vlastne to musím nepustia ďalej. It is what it is, taký je život kulturist. Inzulín máme 5,2. Dobre, už je dobre. Už je dobre. Vedú robiť okolo rýžovej kaše, ty kokos. Však sa tvárila henta. What is this? Že rice mash. This is rice? Čiže som myslel, že to mám drogy nejaké v tomto, alebo niečo. No, to by sme mali odniesť kaša výhradne pred security. Dobre. OK, what's up guys, Young Lion is here. Tak oficiálne teda vás vítam pri tomto videu po prvotných stresoch, ktoré ste videli na začiatku. Ale život je life, nevadí, zvládli sme to. OK, sme na letisku vo Viedni, cestujeme do Bukurešte. Mám za sebou prvé jedlo. Ideme hľadať vodu s čo najnižším obsahom sodíka, aby som mal do lietadla, lete sa mi jazyk. Čiže vodu s čo najnižším obsahom sodíka. Zároveň moja krásna pani manželka, Mimoška, poď po mne. A takisto pán fotograf ešte nejedli, tak ty si dokúpi niečo na raňajky. A ja si idem hľadať tú vodu. See you later. Hľadáme teda vodu s najnižším obsahom sodíka, keďže prelievame tú vodu, mám dneska nejakých 8 až 10 litrov. A najmenej, čo sme našli, je cca nejakých 4,5 na pol litra. Takže it is what it is, zoberieme to, čo je, nech je do lietadla. Kufri mám vlastne jednu dojčeneckú ľudsku, čiže to bude akurát na presun potom z letiska na ubytko. A teraz aspoň do lietadla, lebo potrebujem si ešte zarobiť vlastne kreatín s glutamínom, čo som mal mať, alebo teda mám po jedle. Takže zoberieme aspoň nejaký liter a pol, nejaké 2 litre už mám v sebe, no to by malo stačiť. Yep, that's good. 9:55, vlastne 10:30 letíme, že? Točíš? OK, tak to sme v Bukurešti na letisku. Čakáme tu už hodnú chvíľu na batožinu, ktorá mala prísť sem. Ale teda zrazu sa to zastavilo, let odtiaľ zmizol, batožina nie, nevadí. Mám čas akurát na ďalšie jedlo, takže ideme na to, ako tu na kolega, dobrú chuť prajem. Good taste. Enjoy. Mal som tam mať ešte 20 gramov arašitka, ktoré mám v kufri. Nevadí, tak ostaňme aspoň viac na neskôr. Ja si tam dám ešte troška viac škorice, nech si to ochutím trocha. Nevadí, riešime veci za pochodu. Taký je fotbal. Dobrá škorica nikdy nie je zlá. Enjoy. In passengers, parking can be paid on the machines located inside and outside. Jedlo zjedené, batožina stále nie je. To by bolo fajn a zase to začalo pípať, takže možno. A bolo by fajn, ak by prišla, pretože mám tam kreatín a glutamín, ktorý si potrebujem dať po jedle. Takže vlastne to teraz čakám, no. Arašotku mi ostane teda do ďalších jedál viac, to nevadí, ale ten kreatín, glutamín by som potreboval. Takže vyzerá to nádejne. Bude to on? Jo. Jebade. Kámo, let sotva 1,5 hodiny, 5 ľudí v lietadle a na kufor sme reálne čakali, že 1,5 hodiny. 1,5 hodiny. Bez prestupu, Ryanairom, 1,5 hodiny let. Nevadí, dobre. Idem vybrať kreatín, glutamín, vybaviť čo treba a ideme na ubytko. Bodybuilding life. 2 gramy kreatínu, 5 gramov glutamínu. OK, pobalíme sa a môžeme ísť. OK, tak sme ubytovaní, cesta bola náročná. Chvála Bohu, Lidl máme blízučko, asi 5 minút od ubytka, alebo vonku sa nám rozpršalo. Takže ja si čekujem shopping list od kouča, čo všetko budeme potrebovať vlastne na záver píku. Budem sa snažiť zohnať všetko tu, na čo nezožehneme, tak potom budeme zájať niekde inde. Ale ideálne, keby sme tu zohnali fakt, že väčšinu z tohto, aby sme už nemuseli potom lietať po Bukurešti. Tak poďme na to. Los Bananos. Tých budeme potrebovať veľa. Čo asi stačí takto, keď tak dokúpime potom. Arašitko ideálne, keby mali. A džemy si zoberieme jahodový džemík. Koza, neviem ktorý. Čučoriedkový.
arašidové maslo čisté, pol kila. No, neviem, či toto bude 100% arašidové maslo. Tak vezmeme zatiaľ jedno a uvidíme. Bezkôstkové hrozno. A teraz, ktoré bude bezkôstkové? OK, pani nám teraz povedala, že v Lidli nemôžeme točiť videá, pretože to je ich rule nejaký. Neviem, asi len v Rumunsku, ty kokos, nikdy v živote, nikdy som sa s týmto nestretol, ale fajn. Dobre, takže zatiaľ sme nakúpili banány, arašidko, džem a potom si ukážeme vlastne, že čo všetko sme nakúpili, keď budeme naspäť na ubytku. Aspoň budeme mať nejaký čas aj Ríšo si nakúpiť a OK. Môžeme? Tak OK, sme teda naspäť na ubytovaní, keďže ako ste videli v Lidli, alebo počuli, v Lidli nám bolo teda zakázané točiť. Neviem, čo to je za novinku, ešte som sa s tým nikdy nestretol, nie že by som toho nejak extra veľa natočil doteraz, ale teda minimálne neviem o nikom, kto by mal doteraz problém natočiť si proste nákup v Lidli, ale prišla proste za nami pani, že sú to rules z vrchu, z Lidla a že ja chcem, tak sa môžem s nimi hádať, ale že proste nemôžem v tom obchode točiť. Tak som sa pýtal, či to len v Rumunsku majú takto nastavené. Asi áno. Každopádne rules sú rules, OK, treba to rešpektovať, fajn. Tak sme netočili. A tak či tak sme sa dosť ponáhľali, lebo celý ten deň, celá tá cesta bola taká hektická. Prvý fuck up úplne nastal hneď na začiatku, kedy mi vlastne v aplikácii v Rainery priezvisko Mimkine prehodilo z Levicky naspäť na jej rodné Bajusova. Neviem prečo sa to stalo, lebo som to ešte aj opravoval, ale teda hodilo to naspäť, neviem prečo, takže sme to potrebovali zmeniť. Tak to sme riešili na letisku, aby teda zmenili to meno. Následne mi teda nešiel check-in cez telefón spraviť, takže sme museli robiť v Rainery check-in normálne, že proste pri pultíku. Stalo to 40 € na osobu, čiže 80 € za check-in. OK, fajn. To si budem snažiť nejako ako si vyrepovať v Rainery. Tá pani mi tam radila teda, že aby som si spravil screenshot a skúsil to s nimi nejako refundovať, lebo fakt to proste v tom telefóne nešlo. No, došli sme na security. Nikdy v živote doteraz, a to som si fakt, že rýžovú kašu bral so sebou, prisahám Bohu, asi všade, kam sme šli, na výlet proste do lietadla ako jedlo a hlavne proste, keď sme leteli Rainerom, vždy. Fakt, že stále som si to bral. Zrazu proste s tým mali problém. Proste tá slečná pani, neviem teda ako ju nazvať, sa stvárila strašne kyslo. Ona to pozerala, že what's this? Hovorím, že rice mash. This is rice? Rice mash. Proste, že je to rýžová kaša. No, we have to check it. Tak akože sme tam čakali, kým mi proste, ja neviem, čo tam chceli hľadať v tom drogy, alebo neviem, čo s tým chceli robiť proste. Tak nakoniec Mimi sa tam prihovorala tomu pánovi, lebo strašne dlho to trvalo, nejakí ľudia tam boli ešte pred nami, ja už som sa potreboval nájsť. Tak nakoniec teda súhlasili, že OK, že nechajú si tam moje veci, bundu a tak, a že aby som to tam pred nimi zjedol, tak proste narýchlo sme ešte merali glykemiu, riešili veci a jedol som proste tam na security rýchlo tú kašu, OK, fajn, podarilo sa, zjedol som to. Tým pádom sa proste to časovo nejako nabalovalo a ani sme si to vôbec neuvedomili. Hľadali sme ešte potom nejakú bez sodíkov, alebo teda vodu s zníženým obsahom sodíka. Tam sme zabili nejaký čas a zrazu sme zistili, že pomaly nám zatvárajú gate a nestihneme sa bordovať. Takže sme utekali k tomu gateu, prišli sme fakt, že na poslednú chvíľu, ale teda všetko sme stihli, všetko sme zvládli, doleteli sme do Rumunska, let trval 1,5 hodiny, cca do 1,5 hodiny, na kufre sme čakali takmer 2. Proste letisko úplne, že ja nechcem byť zlý, ale proste zafajčená cigánčina totálna. Fakt, že proste, že zle. Úplne prvý dojem katastrofa. Príde 5 ľudí, na tom letisku nikto nie je to proste let, ktorý trvá 1,5 hodiny, žiaden prestup, nič. A na kufre sme čakali 2 hodiny. Nevadí, aj tak sme to vyriešili, však určite teda ste to videli, alebo ešte uvidíte na videu. Všetko sa dalo nejako zvládnuť a už sme napapaní, oddychujeme cca tak pol hoďka ešte a pošlem chalanom koučom check-in a od toho sa potom odrazíme, že čo ako asi s jedlom ďalej, či pokračujeme v takom nastavení ako sme, alebo sa bude niečo pridávať a tak ďalej. A skočíme potom ešte do Kauflandu, lebo v Lidli sme nakúpili všetko, čo sme potrebovali, takže nejakých 13 minút peši máme Kaufland, tak to je ešte dnes v pláne a už len oddychovať. Zajtra nás čaká registrácia, pro-meeting a to všetko už uvidíte potom. See you later. Raz, dva. Do you hear me? No, už
to točíme? OK, dobre, sme späť, aj keď sme nikdy neboli preč. Každopádne, troška sme si oddychli, spravili sme check-in, poslal som chalanom check-in. Vyzerá to good, vyzerá to teda podľa plánu. V podstate kúpili sme len také nejaké úplne základné veci, čo budeme potrebovať teraz. Tak či tak večer pôjdeme ešte do Kauflandu nakúpiť niečo. Hlavne máme plnú banánov, lebo tie sa stále zídu. Kúpil som si takýto laborík, aby som si mal v čom urobiť kašu, keďže tu je síce veľmi pekná kuchyňa, ale veľmi slabo vybavená. Nevadí, vynájdeme sa. Každopádne, veľakrát sa ma pýtali na to, ako robím kašu, tak teraz si to hneď aj ukážeme. V podstate už mi vrie voda, ja to vždy zalievam prevarenou vodou. To je prvý základný bod prípravy kaše. Doma som si to už pripravil, mám tu vlastne rýžovú kašu príchuť banoffee a salted caramel izolát do Cajteku, 150 g kaše, nejakých 15-20 g izolátu, len teda kvôli chuti a nejaká tá bielkovina navyše. Takisto to mám nejakú sol, draslíkovú, klasickú morskú. Počkám si, kým mi zovrie tá voda a následne si ukážeme ďalší postup. To si asi pre istotu umiem, lebo to sme teraz kúpili. Teraz dopouzoval, tak som ešte spotený, jak hovado. Ríšo skonštatoval, že to je regulárny tréning. V podstate áno. Ďalší minusový bodík tohto Airbnbčka, nemajú tu žiadnu utierku na riad. Takže sme takýto neekologickí a budeme používať papierové. Aspoň zatiaľ, kým nejakú nekúpime. Ja som bol už pripravený, lebo týmto mám skúsenosť, že na týchto Airbnbčkách častokrát niečo chýba a toto je povinná výbava, keď chcete robiť kašu, aspoň pre mňa. Takže ja som si to zobral z domu. Takže to, čo tu mám, tú kašu s proteínom si presýpem sem, aby som si to vedel pripraviť. A počkáme, kým nám zovrie voda. Medzi tým si môžeme naraziť banán v podstate. Mám tam nejakých 100 g banánu. To mám dnes 3 kaše a 300 g banánov dokopy. Tento by mohol mať 100. Čo poviete? Váhu som si bral takisto z domu. To mám zoveral a necháme ju trošičku vychladnúť, aby sa tá kaša zase úplne nesparila. Ja si narežem ten banánik. Kulturistická verzia bez servítky. Ako sme tú odmerku možno aj mohli zobrať, ale nevadí. To nič. Prázdne skrinky, nevadí. Rozmýšľam, že ako to spraviť, aby nám tá voda trošku rýchlejšie schladla, aby som tam nelial úplne vriace. Teoreticky si môžem oplachnúť shaker náš saveteťácky. Myslím, že môže byť. Ideme na to, aby tá voda bola teplá, prevarená, alebo zase aby nebola úplne že vriaca. S vriacou vodou to nie je dobre zalievať, lebo jednak niektoré proteíny s vriacou vodou alebo veľmi horúcou nereagujú dobre a môže tak sprachnivieť. Niekedy je to samotná kaša, ale väčšinou ten proteín je problém. So sajtekom sa mi to nestáva absolútne, ale tak zase, hovorím, nemusí to byť úplne vrele. Základný trik je v tom, vodu prilievať fakt, že postupne. Nenaliať jej tam veľa naraz, radšej proste hustejšie premiešať. A už podľa toho, akú konzistenciu máte radi, ja mám rád takú fakt, že veľmi, veľmi krémovú, čiže ja tej vody dávam pomerne dosť. A hlavne teraz, keď chcem tej kaše mať čo najviac, samozrejme viac vody, väčší objem, to dáva logiku. Čo mi chalani? Už to chytá takú správnu konzistenciu. Je lepšie sa s tým takto vyhrať, fakt, že pomaličky, postupne, kľudom. Lebo niekto proste má problém s tým, že z toho spraví betón, niekto zase, že sa mu to veľmi rozriedi a nikto nevie priznať to, že prečo. A ja hovorím, že je to len kvôli tomu, že ste nedočkaví. A dobre sa čaká. Teraz to bude úplne, že tip-top. Teraz už je len otázka, či to chcem jesť z tohto lavora, alebo si to presypem, alebo prelejem, alebo ako to nazvať, naspäť do tej svojej krabičky, ale asi si to hodím naspäť. Takáto konzistencia, to je za mňa úplne, že krémovosť, krása, ňam. Ešte zabudol jednu dôležitú vec. Myslím na jedlo. Zabudol som si odmerať glykémiu. To robím teraz pred každým jedlom. Čiže jedna ďobka do prstu. Šlom chalanom. Ešte povylizujeme, ale nie na kameru, lebo je to neslušné. Nepatrí sa to. Všetci to robíme, ale... Sorry, ale to sú momenty, kedy ani kvapka na zmar. Ani kvapka. Ja. Toto som si tiež donesol z domu. No, nádhera. Nádhera. Väčšinou, keď ešte robím na video, tak sa to potom nepodarí, ale toto je presne tak, ako som si to predstavoval. Akože fakt mám veľa dotazov na to, že ako robím rýžovú kašu a podľa mňa to fakt nie je akože žiadna veda. Absolútne. Len proste treba byť pri tom vytrvalý, netreba sa
nikam ponáhľať a dôležité je tam proste dávať tú prevarenú vodu za mňa. Keď to robíš so studenou vodou, nikdy v živote takúto konzistenciu nedosiahneš. Nikdy v živote. Zhustne ti to, budeš mať z toho betón na 1,000,000%. A ja úplne akú kašu, tak ja som minule, teda však na Instagram som robil kvázi recenziu od Jara na túto cream of rice, od Vejny. Toto je úplne iná zase. To je Mr. Proper, alebo ako sa to volá, tie, ktoré používam bežne. A tie sú takisto skvelé. Nemôžem na nich povedať jedného zlého slova. A keďže fakt tie kaše mám strašne rád celkovo rýžové, tak si môžeme raz spraviť vyslovene také video, že taste test rôznych kaší. Na obed mám rôzne kaše aj od JP, ak poznáte, Jordan Peterson, čo má svoje cream of rice. Som si istý, že aj teraz tu na XP budú nejaké. Na to sa celkom teším, to by som si chcel nejaké takéto srandičky odtiaľ poodnášať. Keďže máme 3, ak správne rátam, 3 jedla do konca dňa, áno. Čiže táto kaša, ešte jedna kaša a jedna rýža s mesom a ostáva nám 90 gramov arašitka, ak správne rátam, áno, 90. Do tejto si dáme 30 gramov tohto Big Boya, Big King. No to sa teším. Korec som vždy a všade. Veľa naberačky nelíži. Ježišmária, toto vyzerá dobre. Jesus Christ. 28 ešte? Čo je? 29, 30. Čavujem sa tu takto prstami, ale popravde je mi to úplne jedno teraz. Jesus. That's good. Voilà, rýžová kaša je na svete. Dobrú chuť? Mne. Sorry guys, ale fakt sa na to veľmi teším. Dúfam, že mi doprajete. A ešte by som zabudol. Super enzym pred každým jedlom. Teraz pri plnení je veľmi, veľmi dôležité, aby to trávenie fungovalo tak, ako má. Let's eat. Happy Leo. Happy Leo. Rozprávka, kašička. Jak za detských čias. Akurát sa chystám na prodebut. Ale same, but different. Sleduj tú konzistenciu. Viete, jak dlho som sa na to tešil? Na túto fázu a nečakal som, že bude takáto prudká a výrazná, ale strašnú radosť mám z toho. To sa mi celkom začína. OK. Času ešte to. Dnes bol dlhý deň. Mňa ešte síce čakajú nejaké povinnosti a mám akurát teraz teda po predposlednom jedle dňa. Tým, že plníme, ešte si potrebujem dopiť nejakú vodu. Tu mám teraz klasika glutamín a kreatín ako po každom jedle. Ale nebudem už viac ani Ríša zdržávať, ani nikoho tu na. Ja si o hodinu vlastne ešte odpozujem, pošlem chalanom coachom check-in a čo máme 10 hodín, to znamená okolo polnoci ma ešte čaká posledné jedlo. Veľmi podobná kaša, ako ste videli vo videorecepte. Čiže to bude posledné jedlo dňa, pôjdem spať a vlastne coachi chalani mi za ten čas, ako ja budem spať, nachystajú program na zajtra. To znamená, ja sa zajtra ráno zobudím a už budem mať presne správu, ako bude nasledovať, alebo ako bude vyzerať teda zajtrajší deň celý od rána. Ako budeme jesť, plniť ďalej a čo ma bude čakať. Takže takto ukončujem dnešný deň. Takýto cestovný. A zajtra nás čaká potom teda registrácia, pro-meeting. Môj prvý pro-meeting v živote, strašne sa na to teším. Som rád, že budete so mnou. A viac si teda potom už povieme zajtra. Dobrú noc, vidíme sa zajtra. Čaute.
Okay, what's up guys, and Lion is here. Máme tu ďalší deň. Čakáme na Braňa akurát na môjho kouča, ktorý ma príde pozrieť, že ako to vyzerá. Už mi napísal vlastne, že ako cca pôjdeme jedlo, takže si pripravujem dopredu, čo sa dá. Mám tu 750 gramov ríže, čo sa mi varí, spravím si špenát. Moja drahá pani manželka mne ešte skočí kúpiť nejaké korenie na mäsko. Čiže pripravím si zatiaľ dopredu, čo sa dá. Aj tak si to budem vážiť, tak radšej je toho viac, lebo vidíte, sa to ešte odparí a aby sme nemali zbytočne málo. Takže tak, pokračujem v podstate na stole len s maličkými zmenami, ale zase to bude dnes o ryži, o špenáte, o kuracom mese, o ryžovej kaši až vlastne do zajtrajšieho dňa, potom sa už veci budú pomaličky meniť. To si ukážem. Takže jedlo máme ready na dnes. Pôjdeme 6 porcií jedla dnes. V každej porcii bude 50 g kuracích pers, 100 g špenátu a tu už mám vlastne naporcovaných 6 porcií ríže. Dokopy to bolo 750 g surovej ríže, čo v uvarenom stave robí 257 g na porciu. Čiže to mám tu nadávkované a k tomu vlastne ešte pôjde ku každému jednému jedlu 125 g rýžovej kaše. Každé jedlo sa bude skladať z 250 g ryže, 50 g kuracích pers, 100 g špenát a 125 g rýžová kaša plus 50 g banán. Čiže dnes plníme vyslovene len cez sacharidy, žiadne tuky. Jedla bude dosť, teším sa. A vlastne potom nás čaká tá registrácia pro meeting. Takže ja si idem dať prvé jedlo a vidíme sa neskôr. OK, takže máme tu Braňa je môj coach, vítame ho. Čau Braňo. Došiel ma čeknúť, došiel ma pozrieť, takže ideme to skontrolovať, ako to vyzerá, forma a uvidíme, že co dá. Či súťažíme, alebo nesúťažíme, ideme domov. Stojí to za Tak to sú tam. Trošku pauza. Stíhame to doplniť? Stíhame to s prehľadom. Alebo stiahnuť. Či aj. Doplniť a dosušiť. Čo si sa bal? Nič, tak akože včera to vyzeralo oveľa prázdnejšie ako dnes, takže to včerajšie jedlo spravilo svoju robotu, čiže to je dobré. OK, what's up guys? Nachádzame sa v obchode Nutriland. Ja som sa akurát pýtal chalanov, či tu môžeme točiť pre istotu po skúsenosti s Lidlom, ale teda nemajú s tým samozrejme problém, keďže sme kulturisti. Ja som na nete dohľadal, že tu majú tie rýžové kaše od JP, teda TBJP, Trained by Jordan Peterson. A strašne som tú kašu chcel vyskúšať, tak som si ju došiel práve kúpiť sem. Čiže zbieram pomaličky kaše na taste test, na veľký taste test. Verím, že ešte aj na Expe, na súťaži sa nám podarí nejaké kúpiť. Takže ideme sa popozerať, čo tu majú. Akože ten výber vyzerá byť celkom fajn, majú tu aj také rôzne. Dúfam, že mi Sajtek teraz prepáči, samozrejme vždy verný. Najlepšie proteíny, najlepšie doplnky výživy, ale majú tu rôzne také americké vychytávočky, značka Go, ktorá sa u nás v podstate nedá veľmi zohnať a podobne. Takže ideme sa popozerať, čo tu majú. A niečo si určite odtiaľto odnesieme na vyskúšanie. Minimálne nejaké arašitko si zoberiem, čo budeme ešte potrebovať k plneniu a nejaké také zaujímavé príchute. Pozerám tu na nejaké že blueberry cheesecake a od rye sú proteíny, blueberry muffin a podobne. Takže sa ideme popozerať a potom si možno ukážeme alebo neukážeme, že čo sme kúpili. Ale ukážeme samozrejme. Kvalitu poznajú všade, aj v Rumunsku, takže je to tam. Sajteky sú aj v Rumunsku, samozrejme. Do you make your
cream of rice like with hot water. Yeah. Yeah, it's better that way, especially for Trade by JP Yeah, because always with hot. It's kind of flour texture, you know. Yeah, yeah, it's yeah, not clean. Yeah. I don't have right now the clean one. It's called from Inlid. It's a German brand. Okay. It's a crunchy texture. Yeah, I understand. It's so good. Yeah. So good. But the texture is I different. think I like more like creamy, clear, you know. Clear. Yeah, Then yeah. give it a try. Give it a try. Okay. This one I have at home. It's Yeah? pretty good. It tastes exactly like Nutella, but it's not. You'll get used to it, and And chocolate fudge is like more chocolate or it's like a brownish. like brownish? Yeah. But And what about maple syrup? it's sweet. Sweet. Yeah. Go for birthday cake then. I don't think so. I don't think that will be my kind of taste. To JPho som chcel fakt, že už veľmi dlho vyskúšať, ale nechcel sa mi to z Británie objednávať zbytočne s poštovným. Asi tomu dám šancu. Akurát neviem, že chocolate hazelnut alebo maple syrup. Nemajú tu veľa prichutí teraz na sklade, škoda. Dúfal som, že budú mať viac, ale myslím, že pôjdem asi do tej chocolate hazelnut. I keď ten chocolate fudge vraví, že je taký, že taký ako keby brownie. Really don't know. Ale dám si asi toto. Vidím to takto. Čo tu nám majú nejaké? Itabolik. Ale zase nebudem to asi nejak extra hrotiť. Nejaké sos. Asi nám stačí táto jedna. OK, máme nakúpené. Vzal som si teda tú kašu od JPho. TBJP, trained by Jordan Peterson. Takže som zvedavý. Zobrali sme si chocolate hazelnut, nemali nejak veľa príchutí, čo som trošku sklamaný, ale vôbec nevadí, zaujímavá hlavne tá konzistencia, ako to chutí, lebo ja mám radšej také, poviem pravdu, krémovejšie tie kaše, to znamená, už teraz keď dlhšie používam tú, čo som vtedy aj recenzoval na Instagrame od Vejny, tak mi trošku nevyhovuje, že sú to také fliačky, ako keby, takže je taká viac celozrná, viac mi vyhovuje taká tá krémová konzistencia, ale to je vec vkusu. Niekomu proste vyhovuje práve taká tá obilnejšia, alebo povedal by som taká krupicovejšia viacej. Mne to viac vyhovuje, keď je to proste úplne také hladúčke krémové. Tak som zvedavý, aká bude táto od JPho, myslím si, že bude presne takáto. A nechcel som to kúpovať veľa, respektíve nechcel som si brať ani žiadne proteíny a tak, pretože verím, že niečo kúpime aj na Expe, na súťaži, lebo tam zvyknú mať takéto veci, takže ak by sme nič nezohnali tam, tak sa v pondelok vrátim a ešte si zoberiem nejaké takéto vychytávky a suveníry z doplnkov výživy domov. OK, takže Nutriland, Bukurešť. Veľmi pekný výber, akože fakt. A majú tu hlavne sajtek. Ideme volať taxík a ideme domov, ideme papať. A ja si idem zmerať glykemiu vlastne. Halek na to všetko dohliadne. Glykemia nám klesá, takže rýchlo domov a papať. Nech sa to pekne plní. Prichádzame na registráciu akurát včas, od 18:30 to začína. Mali sme v pláne tu byť už pred 6, lebo Bráňo aj s chlapcami už sú tu. Mali sme stretnúť skôr, ale premávka v Bukurešti a celá Bukurešť je taká veľmi špecifická, by som povedal. Nechcem nadávať, ani to nejako dehonestovať, ale zatiaľ veľmi zvláštne pocity z tohto mesta. Ale tak sme tu včas, aspoň že to. Uvidíme, že čo nás čakalo vnútri. Our team is very well accustomed to the setup. Dúfam, že to klapne. And cultural feature that's made not only 7 Jose Manuel Munoz. It was close, fucking close. Takto. Do 175,3 je váhový limit 92,5.
nad 170, čiže minimálne 175,4, čo mám ja, 170,4, je limit 96,2, navážil som 95,6. Čo bolo to k***a tesné, ale je to tam. Yes. A ešte hneď za mnou šel Chosema, čiže to je masaker úplne. Wow, cítim sa aj. Extrém, extrém. Mira mai lui de Let's go! Yes. This will be my pro debut and I can compare myself with the best The best of the best, and you will know exactly what to do. It's gonna be, I mean, it's gonna be a great show anyway, so you will like it a lot. And the production is flawless. I mean, this is the backstage. The backstage is amazing. Everything will be on time, so it's really for you guys. There's gonna be no real issue for me. Really glad to see you. You too. See ya. Yes. Good to see you on Sunday. Dobrý začiatok. OK. No, tak jeden z najnáročnejších dní máme za sebou v podstate skoro. Dnes sme mali teda registráciu, pro meeting, prvý môj teda. A konečne to zo mňa opadlo celé. Doteraz som bol v strese, že či sa to podarí, lebo tú výšku mám fakt takú, že na hrane. Tam sú vlastne limity nastavené v našej kategórii tak, že do 175,3 cm vrátane. To znamená, keby mal 175,3 cm nameraného, tak by som mohol mať maximálne 92 kg, čo by som nedal, pretože som navážil 95,6. Ale keďže som nameral 175,4, čiže o 0,1 viac, chvála Pánu Bohu, lebo to bol cieľ, tak som vlastne váhu splnil, lebo tam je váhový limit 96,2. Takže sa to podarilo, zo mňa to opadlo konečne. Som vyčilovaný, som začal aj zývať, už som aj unavený, lebo doteraz som bol taký úplne v strehu, že či to vyjde alebo nie. Takže to najnáročnejšie máme za sebou. Už to len všetko pekne doplniť. Nech sú tie svaly plné, pekné. Máme na to v podstate ešte zajtra celý deň. No a v nedeľu ideme na to. V nedeľu si idem užiť ten stage. Strašne sa teším z toho, že Chosema má vlastne štartové číslo hneď po mne. Takže minimálne teda raz pri sebe na stage budeme stať určite. Z tohto mám extrémnu radosť. Fakt sa na to strašne teším. Ty kokos. Celý ten line-up je brutálny. Fakt, takže som sa cítil medzi tými chalami úplne, že wow. Big league, big guys, big league. Úplne iný pocit, ako keď som súťažil medzi amatérmi. Fakt sa na to strašne teším. Čiže dnes nás čaká ešte jedno jedlo. Medzi tým o nejakú pol hodinku pošlem chalanom ešte check-in, ako to vyzerá po predposlednom jedle. No a potom už len sa nájsť, spať. Zajtra v podstate máme taký voľný deň. Jediné, čo tam máme, tak vlastne prvý nástrek po obede a súťaže amatéri, tak sa možno zastavíme pozrieť, lebo vlastne však nástrek je na tom istom mieste, tak sa možno zastavíme podporiť chalanov, lebo veď sú tam aj chalani zoptimalizovaní, bude tam Braňo a plniť, oddychovať, pripraviť sa na nedeľu. Vyzerá to tak, že bez ohľadu na to, kto sa ako umiestni, to znamená nielen ako býva zvykom, kde top 10 nepúšťajú voľnú zostavu, ale pravdepodobne nám vlastne všetkým pustia tú voľnú zostavu. Čiže bez ohľadu na to, či, aj keď by som si fakt, že extrémne želal tú top 10, to je taký môj sen a zároveň aj cieľ, of course, aj keď samozrejme veľmi pokorne a skromne, pretože ten line-up je brutálny a predsa len je to môj pro debut, je to ako keby som znova začínal. Ďakujem, že to sledujete, dúfam, že vás to video baví.
a dúfam, že vás takto budú baviť aj tie ďalšie videá. A samozrejme, aj to si ešte povieme na konci, ale budem rád samozrejme za každý feedback, prezdieľanie, čokoľvek. Ďakujem vám. Čaute.